Ale vy ste futbalista. Hej. A s ktorým z protikandidátov by ste si išli zahrať, ale takže v jednom tíme? S ktorýmkoľvek. No a proti komu by sme hrali? No dobre, tak zostavte vy, dobre, noviny tým a ja dám týchto chlapcov dokopy, to by mohlo ísť. Nastúpite s týmom Dobré noviny, tak myslím, že tam sa nájdu futbalisti, ktorí by boli schopní. Ešte ma chvíľku budete vytáčať a tvrdohlavý som. Martin, prosím, potom ma ohlas, keď bude musieť ísť.